Milí čitatelia, vítajte pri ďalšom zo série videí z našej knižnice, v ktorom si vždy predstavíme niekoľko knižných noviniek z oddelenia beletrie. No a ten dnešný výber by som chcel začať knihou norského mága Jo Nesba Hodina vlka. Nesbo dokazuje, že vlastne nepotrebuje Harryho Howla na to, aby dokázal napísať skvelú a podmanivú detektívku. A konec koncov ani to norské prostredie, ktoré je pre neho možno typické a príznačné, mu v tom príbehu veľmi nechýba. Myslím si, že pre každého jedného fanúšika detektívok a thrillerov táto kniha bude výbornou voľbou. No a pre mňa osobne to bol autorský reparát po Nočnom dome a dopadol naozaj na jednotku. Druhou knihou dnešného výberu je román Panoptikum pána Perkinsa od českej autorky Ilony Dobrovoľnej. Jedná sa opäť o detektívku, tentokrát však historickú z pomerne neopozeraného prostredia panoptika alebo potulného cirkusu, ktorý zakotví nedaleko Prahy. Zaujme najmä použiteľnou detektívnou zápletkou, výbornou a vynikajúco vystavanou takmer až filmovou atmosférou a dobrou prózou, ktorú je radosť čítať. Nejedná sa o nič extrémne komplikované, ale je to výborná oddychová jazda na jedno popoludnie. Ak si však naopak chcete užiť niečo komplikovanejšie, niečo väčšie, tak vám odporúčam siahnuť po pochmúrnej fantasy detektívke R.J. Bennetta Pohár smrti, no a po jej pokračovaní Krev titanu. Bennett má už za sebou niekoľko najmä fantasy sérií, od ktorých sa ale Pohár smrti líši práve tým, že je to detektívka. V jadre je to naozaj seriózna detektívka, v ktorej dvojica geniálnych vyšetrovateľov dostane na tanier prípad, pri ktorom bežný detektív by zlyhal. No ale Anna Dolabra nie je bežný detektív, je zdanlivo dokonalá, aj keď má kopec ľudských neduhov a vlastností, vďaka ktorým si k nej nájdete cestu ako k postave. No a Bennett si takisto uvedomuje, ako veľmi je takýto dokonalý detektív pre zápletku nebezpečný a do hlavnej úlohy tak často stavá práve jej asistenta a je to celé také trošku holmesovské. No a okrem toho, že Pohár smrti je vynikajúcou detektívkou s úplne uzavretým dejovým oblúkom, napriek tomu, že sa jedná teda o prvý diel trilógie, tak je to aj zároveň pochmúrna fantazii, ktorej svet je fantastický a úplne mi sadol do noty a som veľmi zvedavý, čo nám v ňom Bennett predstaví ako ďalšie. Právo a spravodlivosť sú témy, ktoré zaujímajú ľudí v mnohých svetoch, a to nie len v tých vymyslených, ale napríklad aj u nás. No a ako tu fungujú, to vám trošku môže možno približiť zaujímavá kniha slovenskej novinárky Veroniky Koskulely Scvrknutý svet. Priznám sa, že si pomaly vytváram návyk na absintovky, teda knihy vydavateľstva Absint, pretože sú zaujímavé a človek sa v nich často dozvie niečo nové, a to aj z oblastí, pri ktorých to úplne nečakal. Tak ako v tomto prípade, kde teda sa jedná o to, ako sa človek vlastne cíti, keď sa ocitne na opačnej strane mreží, na tej zlej strane zákona v pozícii, ktorú nikdy neočakával a nikdy by to nebol predpokladal. Je to putavo napísaná, výborne zostavená kniha, ktorá približuje ten svet za mrežami a slovenské súdnictvo a slovenské väzenstvo z oboch strán a v podstate mnohé jeho aspekty tu poodhaluje. No a do ďalekého Japonska sa môžeme vydať s Ostrovom tlčúcich srdc Lauri Imai Messiny. To je moderná literárna fikcia, ktorá sa vydarila veľmi dobre. Autorka tu pomocou pomerne jednoduchého príbehu jedného osamelého muža a malého chlapca predostiera celú škálu emócií, všetky emočné roviny, ktoré kniha má, či už je zo začiatku najmä tristná, a potom samozrejme príde nejaké to svetlo, fungujú výborne. Tá atmosféra, ktorú kniha vytvára, určite ešte zo pár dní s vami zostane. A autorka tu vlastne ukazuje, že kniha nemusí byť zložitá na to, aby bola dobrá. Áno, je to veľmi jednoduchý príbeh, ale je to príbeh, ktorý vo všetkých emočných rovinách funguje vynikajúco, je výborne napísaný a je to naozaj taký literárny zákusok. No a na záver by som rád podotkol, že ak sa vám zdá, že niečo na polici v našej knižnici chýba, tak je to možno práve ten váš literárny prírastok, na ktorý čakáme. No a ako na to? Tak to sa môžete dozvedieť aj na kurze tvorivého písania, ktorý opäť sa bude aj tento rok konať cez letné prázdniny v záhradnej čitárni našej knižnice. Pod vedením odbornej garantky docentky Gabriely Magálovej, no a mňa, ja sa na vás veľmi teším a všetky podrobnejšie informácie k tomu kurzu nájdete na našej webovej stránke. Rátajte ale s tým, že kapacita je obmedzená a treba sa vopred prihlásiť. Tak do skorého videnia v našej knižnici Juraja Fandliho v Trnave.